Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri ďalšom Brawl videu. A dneska si zahráme Brawl, ale asi bez kamošov. Bez tých kamošov. Možno zajtra dáme part 3 s kamošmi Brawl, lebo mám mapu pripravenú, že aká bude, ja vám to ukážem. Zlom vám to ukážem. A čakajte, idem do friendly battle. Idem sem. Big mistake sa to volá. Dáme si tu dvoch botov. A ja vám ukážem, že ako sa to má prechádzať. Tak dáme dvaja playery, ok. Tak máme so sebou jedného bota. Nebudem ho zabíjať. Dobre, je sem. Dynamike. A je to sem. Musíte prejsť všetky prekážky. Idem sem. Hej, to je cheat. To je cheat. Používať gadžety, ale to nevadí. Prežili sme. Teraz máte ísť sem. Ja vám to ukážem. Boom. A sem je final fight. Že musíte fightovať. Sem je to aj napísané, že fight. A kto posledný zostane, tak vyhráva. Takto je tá mapa. No už ma zabí. No dobré. Ale za dynamajkami nebudeme hrať, lebo to je čisté cheatovanie, že až. Ideme normálne hry s trofeami. Ale s lowom, čo mám ešte prvý rank. Poďme boss fighta. Dúfam, že ste sa tešili na toto video z Bravu, lebo toto už od mňa chceli skoro neviem koľky na komentároch. No. Dobre, je tu ten... Au. Dobre. Prakticky máme zabiť bossa. A to aj chcem zrobiť. Lebo keď to nezrobíme... Keď všetci zomreme, tak sme prehrali. To je dobré, keď som low, lebo môžem zamrazovať. To je najlepšie. A idú aj takí pomocníci boti. Tak idem tryhardiť trošku. Dobre. To je super. Dobre. Mám málo životov, že až. Bum. Ten boss má 73 životov, takže to je super, že môžem zastaviť tieto super schopnosti. To ešte nezomrem, je tu M-Sky, tak. Tak. Ja som krivý, či čo? Však som teraz ho netrafil. No poď. Tak. Dobre. Dobre. Dobre, nabijem si. Prečo teraz netráfam? No, to je hrozné. Tak. Zastavil som mu. Dobre. Uhni. Dobre. Žijeme.
Však to je easy peasy, potom si dáme solo. To je mod normál, takže preto je to takéto. No. Dobre, dávame to zatiaľ. Ide po mne boťak. Počkaj. Ja som posledný, ktorý žije? Aha, dobre. Takže pre nich to vôbec nie je také ľahké, akože. Však ja ho ľahko zastavím, toho bossa, ty kokos. Prejdem tak krásne cez neho. Teraz sú dobrí boti, to je ten problém. Pomoc. Dobre. Však moja teammatka čo robí? Ona je sprostá. Dobre, okej. Ne, on mal 17 životov. Ja som akože, fakt? Prečo? Ja som si myslel, že to bude i ľahké. Je takto? Nie. Dobre, bereme na Squeaka. Koľko stojí Squeak? No nie. Dáme s Lowom Brawl Ball. Prečo tak kašlem? Dobre. Som pripravený. Colonel Ruffs, Jesse a Squeak proti mne. OK, easy. Dúfam, že tu nie je nikto schovaný v kriakoch. Dobre. Nie! Joj. Ja som skoro dal gól. Máme 7 a 15 sekúnd. 7 minút a 15 sekúnd. Dobre. Squeak nech sa šmíka. Colonel Ruff sa dám ľahko. A teraz dám gól. Poď, yes! Wow, dobre, easy. Prihraj, ty ho. No, kokos, idem dať gola. Idem ďalej. Dáme si teraz. OK. Dal som si však solo. Dúfam, že hej. Dobre, mám solo. Nie. Kokos. Dobre. Minus Nany. Aj takto sú botovia zatiaľ. Lebo vôbec nemám odohraté skoro nič na Lowovi. Takže preto som sa rozhodol, že dneska budem za ňo hrať. OK. Zdochni. Ona zdochnula. Nie, Rosa nie. Je to bot, ale... Prečo som taký núbko v D-kej hre? Fakt nemôžem D-ku hru prejsť. Ale mám Hyper Shelly, ale ja nechcem za ňu hrať. Potrebujem za Lowa hrať. Predposlednú hru, alebo neviem koľkú hru si dáme, nemusí to byť predposledná hra. Ako sa ten mod volá? Proste ja neviem, dlho som ten mod nehral, tak si ho zahrám.
tými robotmi, to je tiež dobrý mod. No nie. To sú boti sami. Dobre. To čo? A ideme na nich. Poďme. Prečo sú takí boti zlí? Au. Dobre. Nie. Ajaj. Ale no tak. Prečo mi musia teraz volať, práve keď ja točím? Choďte preč. Yes. To sa mi dá jak dary. To je môj lucky day asi. Čau. Dobre, nie som mŕtvy. Aspoň ju nech zabijem. A jeho. Musím. Ja koľko málo hápok mám? To čo? 78 hápok som mal. Môj Bože. Superer. No prosím, nech sa to rýchlo načítava. A posledná hra asi. No. By som povedal, že posledná hra. I bude duo. Je to trošku dlhé, no ale akože však 3 minúty mi vystačia, no. Takže hlavne musím to rýchlo zrobiť, lebo budem končiť. No ja hneď idem na tých blbých botov, ktorí nevedia hrať. Ktorí vlastne vedia hrať. Napríklad tento tuna napríklad nevie hrať. Idem na Penny a to je minus tým potom. No poď sem. Toto akože je bot teraz, či nie? Vyzerá, že nie. Kokos. To fakt nie je bot asi. To sú boti. Vole, ja sa nechávam byť jednými sprostými botmi? Au. A to bolo také rýchle, počúvaj ma. Sem to je? Nie je. Nie. Áno je, sú mŕtvi. Čau. Kto to je? Penny? Čau. Yes. No tak. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber na toto video, keď sa vám to páčilo. A dajte aj komentár na moje video. Takže čaute ľudia.